Už to nahráva? Nahráva to super. Som král! No, čaute všetci. Asi toto logo poznáte. A dúfam, že poznáte aj mňa. Ja sa teším na všetkých, ktorí prídu 27. júna, bude to už tento piatok do Enjoyu v Žiline. Nebudem rozprávať také keci, ako strašne moc sa rozbijem a neviem čo. Alebo že bude morda, žúrka a tak ďalej. Teším sa na vás, pretože v žilinskom klube Enjoy je vždy dobrá atmosféra a už som pochopil, o čom to je. Nie ja rozbijam vás, ale vy rozbijate mňa, pretože keď je dobrá poprdeli atmosféra, tak ja som taký spokojný, taký šťastný. To si neviete ani predstaviť. Takže ešte raz, vy všetci, ktorí končíte školu, vy všetci, ktorí začínate leto, prázdniny a zároveň aj všetci, ktorí máte radi tanečnú hudbu, prídite 27. jún, je to piatok, je to tento piatok, bude to Enjoy Club v Žiline, teším sa na vás a bude to opäť jeden veľký zážitok. Čaute, vidíme sa v piatok. See ya. Enjoy.